Prvé majstrovstvá Európy v stolnom hokeji na Slovensku sa konali uplynulý víkend v Senici. Vďaka dobrej spolupráci informačného centra Europe Direct v Senici s českou sieťou ožila mestská športová hala stolovým hokejom, ktorý radi hrávajú nielen deti, ale aj dospelí. Do Senice prišli najlepší hráči z Česka, Poľska, Ukrajiny, Ruska, Švédska a aj Slovenska, hoci to ešte pred 2 týždňami vyzeralo, že Slovensko na majstrovstvách Európy nebude mať zastúpenie. Slovensko nakoniec reprezentovali iba Seničania a v silnej konkurencii sa vôbec nestratili. 100 hráčov, z toho najviac z Českej republiky, súťažilo počas 3 dní v biliard hokeji, ťahadlovom hokeji a air hokeji. V piatok súťaž začala duelmi v ťahadlovom hokeji. Príjemným prekvapením bol titul majster Európy v juniorskej kategórii, ktorý získal 13-ročný žiak 3. základnej školy na Sadovej ulici v Senici, Marek Vrablic, v konkurencii 29 hráčov Európy. Ja ho mám doma, ale nehrávam ho tak často. Ako si to vysvetľuješ, teda, že to nehrávaš, ale porazil si ho? Zúčastnil si sa tých kvalifikačných turnajov v Dome kultúry? Áno. S kým si to tam vyskúšal? S kamarátmi. Marekovi sa spolu s Jakubom Gabčom, Davidom Vrábelom, Michalom Burianom a Davidom Petránskym podarilo vybojovať i bronzové medaily v družstvách. V biliard hokeji, ktorému sa hovorí aj šprtec, sa najviac darilo Čechom. Získali všetky 3 medaily vo všetkých kategóriách jednotlivcov. Najlepším Seničanom bol Slavo Bučák. Švédi prišli do Senice len 4, ale kategóriu družstiev v biliard hokeji vyhrali. Stolový hokej je vo Švédsku celkom populárny. V roku 1996 sme začali hrať organizovane a v roku 2005 sme mali 35 hráčov. Teraz je nás však len 8. Ja som začal hrať stolový hokej v Poľsku. V roku 2004 som vyhral šampionát v Ostrave aj v jednotlivcoch, aj v družstvách. Myslím, že majstrovstvá Európy v Senici sú veľmi dobre zorganizované. Máte tu dobré jedlo, je tu príjemne. Všetky krajiny okrem Poľska reprezentovali ženy. Farby Slovenska zastupovali Seničanky Andrea Baníková a Martina Bohunová, ktorá v biliard hokeji obsadila 6. miesto. Úroveň je poměrně velmi dobrá, protože se tady setkala špička evropská opravdu, zejména stolní hokej na vzestupu v Rusku. Tyto dokazují výsledky opravdu skvělými na tomto mistrovství a zároveň se stala v podstatě nevídaná věc, a to je, že Česko přišlo poprvé v historii o titul mistrů Evropy v soutěži týmů, protože porazili Švédi, a to je znak toho, že se ta špička prostě vyrovnává a může vyhrát kdokoliv. Opravdu úžasný, to se tady podařilo za tu krátkou dobu dokázat. A co se týče herně, tak Slovensko má mistra Evropy juniorů v táhlovém hokeji Chemoplast, což je druhé, řekl bych, největší překvapení celého mistrovství, takže myslím, že jenom dobře. Pre veľký úspech sa už teraz hovorí o januárových majstrovstvách Slovakia Open. Najlepší hráči by sa tak mohli kvalifikovať na majstrovstvá Európy, ktoré budú budúci rok v ruskom Petrohrade.